Halo. Strasznie... No to było, ja się pamiętam, że naposledy umrze, a potem była jaka dziwna dusza. Leciała nad... To jest dziwny. O, nie chodzi. Halo. Halo. Nie. Nie do choreki. Gregory. Gdzie jest? No ja asi nigdy nie uvidím svojho najlepšieho kamaráta. Neviem, čo presne ho budem asi robiť. Ale asi sa pôjdem pozrieť hore, len musím nejako vyrobiť rebrík. Možno, že ho Ty boci. Ja jsem duša tvojho kamaráda Freddy. Takže ty si Freddy? Áno. Freddy som. Čo tak je ti smutno za mňa? Áno. Chceš, aby som mnou späť živý? Áno, lidi dali like. Lidi dali like. Áno. Máš koľko času? Aby ma on prebudil, tak za toto mi musíte dať like, odber a zvoneček. A potom sa prebudím. Takže... Lidi dali like. Lidi dali... Časomíra beží. 3, 2... Už ste dali like. Tak dobre. Počkať, jo, Freddy, to si naozaj... Jo, Freddy! Jupi. Zalujeme píra. Počkaj, a čo budeme delať? My musíme ísť preč. Rýchlo. A sakra. A pravda, že sa priblížuje dážď. Ach jo. Ja som... To sa nedá spať. Nevadí, aspoň tam máme spálku, že umreme. Ale aspoň. Ale musíme ísť do proste. A máš tu niečo? Nič. Nič to je naozaj ochrana našeho Mám života. zapalovať, prosíš si. Zapalovať iba. Áno. To nerob. Už si idem. Ach jo. A čo je toto? Ach jo. Čo si tu dokopal? Áno. Ty si spal vo tej diere. Ach jo. Ja tady musím vyťažiť kopec kameňov. To som mňa kde. Zabudol som na krumpáč. Ja musím zabiť svojho kamaráda. To som ide zabiť. Chcem sa zabiť môj kamarát. Nie, zabiť svojho kamaráta. Kde si, chlapečku? A te zabijú. Aha, už vidím tu jednu. Poď sem tu jednu. Proste, zabijem. Neprežiješ. Ani sekundu. A počkaj, mi to maska ide sundať. Mi to nejde. Ja musím zabiť kamaráta. Ona nevidí. Co tu baví? Tu
Ahoj. A to ti to sundám. Kováč. Já to musím zabít. Já nevím. Ty budeš mě dobré. A ty jaký ty pasty. A sebou, chudáka tebe. Ďakujem. Počkej. Poď sem. Ako ty nevidíš? Uspají se. Poď sem. Ale tak to sama. No tak nie.